Súťažiť sa bude tvrdo, ale v rámci pravidiel, ktoré budeme určovať čiastočne my dvaja. Dovolujem ti upozorniť, že okopávať sa nedovoluje ani zástupcom jednotného roľníckeho družstva. Terén Šurianského domu odborov sme uznali za spôsobilý. Umelé osvetlenie z elektrosvitu Nové Zámky zasa vyhovuje norme o osvietení súťažiacich v pravej chvíli. Po každej vydarenej odpovedi dostane súťažiaci za svoj výkon kocku cukru zo Šurianského cukrovaru. Ale ako som informovaný, tunajší cukrovar vyrába iba kryštálový cukor. Aha, no tak dostane kocôčku kryštálového cukru. Obecenstvo je svojimi zastupujúcimi družstvami dostatočne vyškolené. Vie, kedy má tlieskať, kedy sa má smiať, že nemá zývať ani nahlas chrápať. Poslucháčom rozhlasu doma sa dovoluje všetko. Pochopiteľne to všetko im dovolujeme len my dvaja. Poslucháčovi Bašovi Mehemetovi v Turecku, ktorý bol v decembri 1663 vojenským radcom mocného, slávneho a nepremožiteľného panovníka, tureckého cisára a miestodržiteľom Nových Zámkov, tomu odkazujeme, aby spolu so svojou družinou pozorne počúval, ako sa miesto, ktoré kedysi držal, od tých čias zmenilo. Ako tu jeho bývalí poddaní žijú a súťažia. Výborne sa darí v okrese poľnohospodárom. Hodné pôdne a klimatické podmienky umožňujú dosahovať nadpriemerné výnosy cukrovej repy, čo predĺžuje kampaň v cukrovare a nebezpečenstvo šmiku na cestách okresu. Dobré priemery v obilninách a viacročných krmovinách. Keby Baša Mehemet dnes vyberal dane, ako za svojich čias, keby oberal tunajších poľnohospodárov o desiatok z úrody, získal by asi 4 metrické centy obilovín z 1 hektára, 10 metrických centov zemiakov alebo 35 metrických centov cukrovej repy. Ale hovorme radšej o tom, o čom ľudia za čias Mehemet Bašu ešte ani len nechyrovali. Hoci o tunajších priemyselných podnikoch. Okrem elektrosvitu je v Nových Zámkoch ešte Tesla, v Šuranoch autobrzdy a strojsmát, v Štúrove juhoslovenské celulózky a papierne a pochopiteľne štreka. Železnica v tejto oblasti okresu zamestnáva už dávno veľa ľudí. A vieš, že za železničcu vďačia Šurany vlastne cukrovaru? Nechceš povedať, že ju prilákali na sladkostice? Nie, to nie. Ale pre výstavbu cukrovaru mali Šurany ideálne pôdne podmienky a vodu. Len doprava chýbala. Preto v roku 1874 vybudoval cukrovar trať Šurany-Palárikovo, ktorá sa napojila na trať Viedeň, Nové Zámky, Budapešť. Tá už bola v prevádzke od roku 1850. Do roku 1909 potom dobudovali trať Šurany Zlaté Moravce, Šurany Nové Zámky a Nové Zámky Komárno. Tým sa Šurany, ale najmä Nové Zámky, stali dôležitými železničnými uzlami. A to všetko kvôli cukrovej repe? Vybudovanie trate zo Šurian do Palárikova určite. Ostatné trate boli možno aj pre cestujúcich, keď cesta vlakom vtedy trvala poriadne dlho. No tak ako teraz pri meškaní vlaku, ne? V roku 1877 sa vraj istý chlapec z Nitry stavil, že predbehne vlak. Z Nitry do Šurian, čo je asi 25 kilometrov, dobehol 18 minút skôr ako vlak. Nevolal sa náhodou Moravčík. Iste dobehol až do Bánova a tam zanechal potomka Dušana Moravčíka, finalistu majstrovstiev Európy v Helsinkách. Nemalú zásluhu. S vedením z nášho družstva nie som tak celkom spokojný. Viete, to je tak, ani jeden není rybár, ani predseda, ani námestník. A ja sem tam si zalovím. No a nebudete mať za tieto kritické slova nejaké ťažkosti? No čo by nie. Už dopredu mi povedali, že až niečo tam natáraš, tak zajtra na gremiálke zodpovieš za to. A vy sa nebojíte? No tak, podnik až tak nie, ale viete, no, nechcem to prezradiť. Ja v dome mám 4 ženy. Ja tak. Úprimnú sústrasť. No,
No ale už teraz je to lepšie. Áno. Mám už aj dvoch vnúkov, totiž jedna dcera sa vydala, tak mám aj zaťa. Tak sme 4. A keď Keď sa dá dojde... niečo urobiť však. No, keď dojde k hlasovaniu, viete, už sme aspoň tak na poli. Na poli, výborne. Vy sú druhý inžinier Majčík, ste agronóm. Ste špecialista, dalo by sa povedať, na obilie. Znamená to azda, že ostatné plodiny neuznávate? Vysvetlím to asi takto, že z 5100 hektárov ornej pôdy pestujeme obilniny aj s kukuricou na 3300 hektárov. To znamená, že každý agronom na svojom mieste musí byť špecialista. No a ako toľké lány obídete? Vy máte nejakého koňa, alebo ako? Kone boli, ale ustupujú. Teraz máme gázika a tu s hlavným agronomom nám veľmi dobre slúži. Často ma nahovára, aby sme si zašli s tým gázikom do zákutia, k rieke. Tam určite predseda s námestníkom neprídu na Volge. Dozvedeli sme sa, že máte radi kvety, najmä ruže, a že nimi chcete konkurovať typickým poľnohospodárskym pachom. Konkurujeme už aj našim závodom a sme na úrovni spriemyselnenia našej poľnohospodárskej výroby a preto chceme našim družstevníkom spestriť prostredie, aby sa cítili tak, ako vy ostatní v továrniach. Ďakujem vám veľmi pekne. A vítam pri mikrofóne tretie súťažné družstvo zo Šurianskeho cukrovaru, nositeľa vyznamenania za vynikajúcu prácu. Nemeškáme, hodiny sa nám ako si pokazili. Mali sme to urobiť tak, ako tu, nedaleko na Radave. Vraj, kedysi tam nemali hodiny. Ráno namočili do vody staré vrece a keď uschlo, bolo poludnie. Šuriansky cukrovar budú v súťaži zastupovať Lídia Slažanská, sekretárka technicko-výrobného námestníka a František Királi, bezpečnostný technik, požiarný technik a podnikový hygienik. Vy, súdružka Slažanská, ste sekretárka, čiže pravá ruka technicko-výrobného námestníka. Získali vás na toto miesto dobrými pracovnými podmienkami alebo sladkosťami? Vy na sladkosti nevyzeráte veľmi. Tak myslím, že to bolo predovšetkým sladkými rečami o pracovných podmienkach. Sladkými rečami. Na takej väčšej domácej porade v úrade, koľko sa skonzumuje, koľko sa spotrebuje cukru? Tak vás musím sklamať, na našich operatívnych poradách sa nepodáva káva, ale tu môj kolega Kiraj si namiesto toho, že by dával cukor do kávy, dáva kávu do cukru. Neprekáža vám, že pracujete v najstaršom cukrovare na Slovensku, veď je to už 124-ročný dedo. Ani nie. Čím je starší, tým je produktívnejší, veď vyrobí až 2300 vagónov cukru. Súdruh Királi, okrem toho, že ste bezpečnostný a požiarný technik i podnikový hygienik, vraj vás zamestnanci volajú aj nebezpečný technik. Prečo je to? Tak nebezpečný asi preto, že nebezpečne sa viem priblížiť k ľuďom, ktorí porušujú predpisy, pracujú pod vplyvom alkoholu a tá nebezpečná prechádzka dopadne nebezpečne. Vašimi koníčkami sú vraj hudba, poľovníctvo a rybárstvo. Ako to ide dohromady? Chodíte azda s bubnom na zajace? Tak to nie, lebo som čítal, že sa to neosvedčilo, ale niekedy po tej hudbe, po tom randále si idem oddychnúť k tým močalným rybičkám, vtáčkom. Čo radšej držíte v ruke? Hudobný nástroj, poľovnícku pušku alebo rybársky prúd? Tak ja to budem špecifikovať. Keď sa nám narúti 140 kg diviak, bol som strašne rád, že mám v ruke pušku. Áno. S puškou chodiť k vode, to sa nepatrí, radšej tam mám udicu. No a na tom pódiu najradšej hudobný nástroj. Už niekedy by som strašne rád mal pušku. A ešte na aký nástroj hrávate? Tak,
hrávam, skúšam už 12 rokov márne na orgán, na trúbku. Áno. Na orgán aj na Áno. trúbku? Zaujímavé. Prezradíme, že vaša kolegyňa z podniku je vám zhodou okolností aj švagriná. A vraj ste ju už zaučili do rybárskeho umenia. Čo ste ju už naučili? Červíka navliesť, alebo... Klebeta za klebetu, to ako odplata za tú kávu. Teda tesne pred tými 15 narodeninami bola veľmi zvedavá, ako to tých červíkov na tú udicu napínam, a ako vlastne tie obrovské úlovky domov nosím. Tak som ju zobral... Áno, tak som ju zobral na pytlačku do Tvršovského rybníka. Tak teda zavčas rána, nasvítaný okolo 3:00 milú Lidku som zburcoval z postele, spala. Posadil som ju na motorku, narazil prilbu, spala. Išli sme k vode, spala. Dal som jej do ruky prúd a vysvetľujem. Toto tu, čo visí, v rybárskom žargóne sa nazýva policajt. No a ponieważ sme boli na pytlačke, pozorujem Lidkinu udicu, Lidka si sladko drievala, pravda. Naraz vidím, že tá signálka sa dvíha hore. Zakričal som, Lidka, pozor, policajt! Lidka sa v túranu zobudila, vystrčila zo šariny, obzerá a hovorí, kde je? Ďakujem a teraz poprosím všetky súťažné družstvá, keby prišli sem pred mikrofón. Vás si to ešte ponecháme tiež na chvíľu. Zotrvajte tu, prosím vás pekne, ale všetky súťažné družstvá by som prosil, keby prišli sem pred mikrofón, pretože teraz bude taká malá predpríprava na súťaž. Tak ešte raz. Ďakujem. Teraz dostane každý zo súťažiacich jednu otázku, ktorá sa však ešte nebude započítavať do súťaže. Bude to taká otázka tréningová. Odpoveď nech je prosím čo najstručnejšia. Najprv súťažná dvojica z Novozámodského elektrosvitu. Prosím, pristúpte k mikrofónu. Čo vám príde na keď počujete slovo cukrovár? Tak ak sa môžem skutočne úprimne vyjadriť, tak pri pohľade na vás bachatosť. Prosím. Parný kotol, v ktorom sa varí cukor. Dobre. Prosím by som ďalších. Čo si predstavíte vy, súdruhovia z jednotného roľníckeho družstva, keď počujete slovo elektrosvit? Môžem povedať? Pravda, že? Že ako hrešia naše dojičky, keď o 4:00 ráno idú po tme dojiť do družstva. A vy? Tu mu na dedine. A čo si do tretice predstavujete vy, cukrovarníci zo Šurian, keď počujete jednotné roľnícke družstvo? Tak mne príde na dom dôchodcov na brigáde. Ja si zase predstavím tie chrchláče a chábrze, čo ani kozaleze, ako spolu premiešané z repov a zo zeminou privážajú k nám do cukrovaru. Ďakujem všetkým súťažiacim a skôr ako rozbehneme súťažné súkolie, predstavím vám porotu súťaže. Je vyzbrojená najnovšou počítacou technikou, ktorou bude preratúvať udelené body, aby sme na konci mohli vyhlásiť víťazov. V porode zasadá inšpektor kultúry Okresného národného výboru v Nových Zámkoch, súdruh Julius Ferov. Ďalej vedúci oddelenia nakladateľstva Pravda v Bratislave Miro Potančok. A ďalej predseda Západoslovenskej krajskej organizácie Slovenského zväzu novinárov Pavol Tinka.
prvom kole dnešného kvízu budú mať výhodu tí súťažiaci, ktorí majú šťastnú ruku. Pripravili sme 10 otázok, ako to už býva, niektoré ľahšie, iné ťažšie. Zamiešali sme ich a kto si akú vyťahne, na takú bude odpovedať. Každé družstvo si vyťahne po 3 otázky a za každú správnu odpoveď dosiahne bod. Teda v prvom kole môže každé družstvo získať 3 body. Otázky sú z novozámockého okresu, z jeho minulosti, súčasnosti, kultúry a tak podobne. Prosím najprv súťažné družstvo Elektrosvitu Nové Zámky, aby nastúpilo do prvého kola a vyťahlo si otázky. Tie 3 otázky, keby ste potom odovzdali mne a ja vám ich prečítam. Ďakujem. Pripravení? Môžem vám čítať. Prvá súťažná otázka. Na komplexný rozvoj okresu Nové Zámky, na výzvu Ústredného výboru Komunistickej strany Československa, vlády Československej socialistickej republiky, Ústrednej rady odborov a Ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže prijali pracujúci vášho okresu záväzky, ktorých hodnota prekračuje 52 miliónov korún. Zo 68 rozostavaných akcií chcú dokončiť 54, medzi nimi 4 materské školy, 4 kluby mládeže a tak ďalej a tak ďalej. Na počesť akej významnej udalosti prijali pracujúci okresu spomínaný záväzok. To je už otázka. Môžeme? Nech sa páči. Tak na počet 15. zjazdu. Myslím si, že nebolo pre súťažiacich problémom uhadnúť a preto porota prideľuje bod. Čítam vám druhú súťažnú otázku. Za druhej svetovej vojny zažili obyvatelia Nových Zámkov 2 bombardovania mesta, a to v októbri 1944 a v marci 1945. V meste nebolo takmer rodiny, ktorá by pritom nebola niekoho stratila. Obetí bolo takmer 4000 ľudí. Z 3400 domov bolo zasiahnutých vyše 2000. Z toho úplne zničených bolo 546 domov. Veľmi smutná bilancia, veľmi smutné spomienky. A teraz už otázka, oveľa radostnejšia. Koľko majú dnes Nové Zámky obyvateľov? 27 500. 27 500. Čo na to porota? No, k sčítaniu 31.12.1974 bolo presne obyvateľov 27 346, pretože populácia sa zvyšuje, porota prideľuje ako za správnu odpoveď 1 bod. Tretia otázka. V Novozámockom okrese sú pekné poľovné revíry, v ktorých sa poľuje predovšetkým na zajace, bažanty a jarabice. Vyskytuje sa tu aj srnčia zver. Naša otázka znie, ktorý vták, vzácny vták, sa nachádza na juhu okresu. Pomôžeme vám tým, že prezradíme. Tento najväčší vták je od roku 1951 v našej republike chránený. Môžeme odpovedať? Samozrejme, na to čakáme. Jarabice. Jarabica. Odpoveď bola nesprávna. Chráneným vtákom na našom území na juhu je drob veľký. Porota neuznáva bod. Ďakujem súťažiacim z Elektrosvitu Nové Zámky a pozývam do prvého kola súťažné družstvo zo Združeného jednotného roľníckeho družstva Československo-sovietskeho priateľstva so sídlom v Komjaticiach. Prosím, opäť si vyťahnite otázky. 3 otázky hneď odrazu. Prvá súťažná otázka. Osídlenie okresu siaha do minulosti viac ako 4000 rokov. Archeológov tu láka mnoho lokalít so starou kultúrou a pamiatkami. Najvzácnejší je nález 27 cm vysokej z hliny vypálenej sošky sediacej ženy z obdobia mladšej doby kamennej, ktorú našli v nálezisku Nitrianských hrádok pri Šuranoch. Je stará asi 4800 rokov. No a teraz otázka znie takto, ako sa táto soška nazýva? Soška je stará 4800 rokov
a menuje sa Venuša. Porota prideluje bod a na spresnenie presný názov sošky Hradocká Venuša. Hradocká Venuša. Takže jeden bod je vo vrecku. Druhá súťažná otázka. 8 rokov pracuje v najjužnejšom cípe okresu v Štúrove najväčší spracovateľ odpadových surovín a súčasne náš najväčší spracovateľ strešných a izolačných materiálov pre stavebníctvo. V roku 15. zjazdu Komunistickej strany Československa sa na výročnej konferencii strany v tomto podniku zrodil záväzok celoročné úlohy plánu prekročiť o 1%. Otázka pre vás znie, ako sa volá tento najväčší závod v okrese Nové Zámky. Závod sa volá Juhoslovenské celulózne papierne Štúrovo. Áno, správne, porota prideluje bod. Takže máte 2 body. A teraz otázka pre družstevníkov ako stvorená. V Šuranoch sa narodil v roku 1866 známy historik Michal Matunák. Umrel roku 1932 v Kremnici, kde po odchode do dôchodku robil ako mestský archivár. Tu napísal napríklad 600-stránkové dielo z dejín slobodného a hlavného panského mesta Kremnice, ktoré vyšlo k 600-ročnému jubileu mesta. Napísal množstvo historických diel, napríklad o Nových Zámkoch pod tureckou nadvládou, o zámku vo Výgľaši a podobne. Otázka pre vás znie, o akom významnom a najstaršom šurianskom objekte napísal Matunák jednu zo svojich kníh. Akú knihu napísal Michal Matunák o najstaršom šurianskom objekte? Michal Matunák, rodák zo Šurian, pôsobil v Šuranoch ako archivár, turkológ a potom bol predsedom Matice slovenskej. Napísal prvý dejiny Šurian a taktiež opísal históriu hradu, ako aj Bosniakovcov. Výborne. Porota prideluje bod. Takže to sú 3 body. Ďakujem teda súťažiacim Združeného jednotného roľníckeho družstva v Komjaticiach a prosím, aby si ako poslední v prvom kole prišli ťahať otázky domáci zo šurianskeho cukrovaru. Prvá otázka. Novozámocký okres na juhu susedí s Maďarskou ľudovou republikou. Oddeľuje ich rieka Dunaj, ktorá je dôležitou dopravnou tepnou. Je to, ako vieme, naša najväčšia rieka a práve v okrese Nové Zámky, kde opúšťa našu vlast, je najmohutnejšia. Otázka znie, akým nezvyčajným spôsobom sa dostanú obyvatelia Štúrova do Ostrihomu a naopak obyvatelia maďarského Ostrihomu do Štúrova cez rieku Dunaj. Myslím, že je to pomocou kompa. Áno, odpoveď je správna. Na spresnenie prievozom, čiže kompou, premáva osobná i nákladná doprava. Porota prideluje 1 bod. Druhá otázka. Najväčší závod v okrese, Elektrosvit, národný podnik, nositeľ Radu práce, oslávil v minulom roku 2 okrúhle výročia. Jedno od založenia závodu, druhé od počiatku strojárskej výroby, lebo pôvodne závod vyrábal kožiarske výrobky. Otázka. Ak chcete získať bod, musíte povedať správny počet rokov aspoň jedného zo spomínaných výročí. Tak je to 75. výročie založenia závodu ako takého a 25. výročie založenia podniku Elektrosvit. Veľmi správne.
Veľmi správne, odpoveď bola vyčerpávajúca, porota prideľuje bod. A teraz už tretia otázka. 29. marca 1954 po krátkom, ale prudkom boji Červená armáda oslobodila Nové Zámky. Hrdinským vojskám 2. ukrajinského frontu velili velitelia Vasjušenko a Sidelníkov. Otázka znie, kto bol hlavným veliteľom 2. ukrajinského frontu, ktorý oslobodil Južné Slovensko? Hlavným veliteľom bol maršal Malinovský. Prosím porotu. Odpoveď bola správna, bol to maršal Malinovský. Porota prideľuje 1 bod. Ďakujem aj súťažiacim Šurianského cukrovaru a prosím porotu, aby nám povedala stav bodov po prvom súťažnom kole. Stav bodov po prvom súťažnom kole: Elektrosíd Nové Zámky 2 body, JRD Komiatice 3 body a cukrovar Šurany 3 body. Keď mi toho dáš. Ak dovolíte, vážení prítomní a milí poslucháči, druhé kolo našej kvízovej hry povediem ja. Naši konferenciéri sú totiž v tomto kole poverení inými úlohami. Uhádli ste? Na scénu prichádzajú ujovia Hlaváček a Krajíček, naši starí dobrí známi z hostinca pod Gaštanom. Úlohou súťažných dvojíc bude postupne si vypočuť ich veľmi vážne rozprávanie, no a potom na konci toho, ktorého rozhovoru dostanú kvízové otázky. Ako prvých v tomto kole prosím na javisko súťažiacich zo Združeného JRD Československo-sovietskeho priateľstva v Komiaticiach. Dobrý deň, vinšujem, sused. Aj im, susedko, aj im. No a čo tak hľadia do prázdneho pohára? Varí nechcú veštiť. A čo, rozum potratili, či čo? Prečo? Či ja dakedy pijem kávu, aby som mal z čoho veštiť? Ale, ich prázdny pohár veru veští, že na druhé pivečko nemajú. Už voľa čo vravia, sused, voľa čo vravia. Veď ja to MDŽ ma zrujnírovalo. Varí nekúpili starkej tie orgie. Čo? Tie orgie nekúpili starejšok. Aké? Teraz sa to pestuje orgie. Aké? Orchídeje. Ja tak. Ale čo som ja odprostil, sused? Nosiť staré kvety? Hej. Kúpil som jej kvetinové semená, nech si dopestuje. Pozrú sa. Aj sa zabaví, aj bude mať v lete k narodeninám. Len aby ich napred nevylúskala ako novozámčania tekvicové jadierka. Už gazda. Čo sú takí ocapení? Pravím ešte raz, že zrujnírovala ma tá oslava. Veru, ich starka si vyhodila z kopítka, čo? Čože by starka? Ja som odtedy na pivečku. No. Dobre, ale prečo tu, v Šuranoch? A prečo nie? Kaštani tu rastú a hostinec sa nájde všade. Veru, aj ja som dostal pozvanie ze Šura. Nevravia. Hej, vraj tu budú družstevníci z Komatic, čo nedávno dostali dobré doplatky. 10 korún na každých zarobených 1000 korún. Nevravia. Hej. Tak to si dáme ešte po pivečku. Kdežko, 2 pivečká. No ale aký dež? No čo, sme doma? Ako doma, sused.
Ja som všade ako doma. Hej, ale a kto to zaplatí? Varia? Ej, trápili do čierneho, ako ten polovník z Komjatíc, ktorá hovorí v krčme. Chlapi, zastrelil som jednou ranou 3 zajace. Nevravia. Keď som chcel úlovok zapiť, nemohol som otvoriť fľašu. A kamaráti mu hovoria, to, že si jednou ranou zastrelil 3 zajace, to ti uveríme, ale že by si nevedel otvoriť fľašu, to ti nikto neuverí. Kedha, na zdravie, Jesuse. Na zdravie. A teraz už otázky pre vás, milí súťažiaci. V 16. storočí medzi najvýznamnejšie pohraničné pevnosti sa zaraďuje popri Komárne, Nových Zámkoch, Šuranoch, Leviciach aj pevnosť v Komjaticiach. Povedzte nám za jeden bod, proti komu bol vybudovaný spomínaný systém pevností. Proti Turkom. Prosím, porotu. Áno, odpoveď je správna, bolo to proti Turkom. Porota prideľuje bod. Druhá otázka. Začiatkom nášho storočia bol trh v Šuranoch dobre zásobený predavačmi z Bánova, Uľa nad Žitavou, Húlu, Dolného Ohája aj z Komjatíc. Šurianske priekupničky hneď ráno hľadaný a lacný tovar pokúpili a potom ho s prirážkou predávali fabrickým paničkám. Prípadom sa zaoberala aj obecná rada, ktorá sa rozhodla, že tieto kofy v lete majú prístup na trhovisko iba po 8 hodine. A teraz pozor, akými jarmokmi sa preslávili koncom minulého storočia a začiatkom tohoto storočia Nové Zámky, nielen v širokom okolí, ale v celom Uhorsku, ba i vo Viedni. Za správnu odpoveď získate ďalší bod. Jarmoky sú preslávené s nákupom koní, hovedzieho dobytka, ošípaných a aj poľnohospodárskych výrobkov. No, tak. Správne, porota prideľuje 1 bod. No a teraz tretia otázka pre družstevníkov z Komjatíc. Na ktorom mieste v kraji sa podľa ročenky 1975 umiestnil okres Nové Zámky v pestovaní obilnín a cukrovej repy? Môžete sa pomýliť o jedno miesto hore, dolu. V Bilninách na 3. a cukrovej repe na 4. Odpoveď je správna, bolo to na 3. mieste. Porota prideľuje bod. Ďakujem súťažiacim z Komjatíc a ako druhých v druhom kole prosím na scénu súťažnú dvojicu zo Šurianského cukrovaru. A k mikrofónu, pravda, že Uja Hlaváčka a Uja Krajíčka. Gazda, ako im chutí bažant? Ej, netárajú, od rána som nejedol. Ale čo tárajú, však ho pijú. To pivečko je zlatý bažant z Hurbanova. No, už aj pivo robia poľovníci. Pijú ho, sused, pijú. Dobre si to vymysleli šurianskí poľovníci. Zoberú pušku, starej povedia, že idú na bažanta a naozaj šup ho rovno do krčmy. Veru, a keď sa vrátia, ženy im to poriadne osladia. To poznáme. Majú čím dosládzať, veď majú cukrovar. Ten už má po kampani. Po čom? Po kampani. Jaj. Nemajú cukrovku. Že cukrovku? Diabotes sa hovorí. Správne, po latinsky, spisovne sa hovorí diabotes.
A zasa si vymýšľajú dačo. Z cukrovej repy, čiže cukrovky, Hej, ktorú dostaneš zvážajú... diabóte. Ale čo? Ktorú zvážajú automobilmi zo 4 okresov, vyrábajú cukor. Diabótes. Cukor. No cukor. Ako tomu hovoríme. Diabótes. Ja im dám taký diabóte, že uvidíte. Hovoríme tomu bielvo zlato. To je aké zlato, keď mi zuby ničí. Aha, tu. Ale zlaté korunky z neho nevyrobia. Ale čože by nevyrobili korunky? Nevyrobia. 7 koruniek za 1 kilogram. Vedia, koľko kilogramov je v tých 2300 vagónov, ktoré ročne cukrovar vyprodukuje? A? To teda neviem. Radšej si dajme ešte pivečko. Veď sme tu hostia, nie? Dnes vám. Už, poďme, na zdravie. Na zdravie. A teraz otázky pre vás, milí súťažiaci z cukrovaru. Prvá. Ešte v roku 1835 postavili v Šuranoch vodný mlyn, ktorý sa vďaka svojmu novému konštrukčnému riešeniu považoval za prvý mlyn tohto druhu v celom Uhorsku. Povedzte, čím sa líšil od dovtedajších mlynov? Za správnu odpoveď dostanete bod. Tak líšil sa v tom, že nebol pohádaný ani vetrom, ani vodou, ale parou. Porota? Odpoveď je správna, porota prideľuje 1 bod. Druhá otázka. V 17. storočí sa narodila v Šuranoch v známej rodine žena, o ktorej boli napísané množstvá štúdií. Neobyšiel ju ani básnik Pavol Orsák Hviezdoslav a románopisec Jožo Nižňanský. Prezradíme vám, že múmia tejto ženy je uložená v tepličke nad Váhom. Ak chcete získať ďalší bod, povedzte meno tejto ženy. Tak je to Žofia Bošňáková. Áno, veľmi správne, je to Žofia Bosňáková, porota prideľuje ďalší bod. Ak si chcete pripísať na konto ďalší bod, povedzte meno ďalšej známej šurianskej ženy, ktorá zahynula v roku 1939 guľkou maďarských žandárov a o ktorej okrem iných napísal báseň aj národný umelec Laco Novomeský. Bola to Mária Kokošová. Áno, veľmi správne. A do tretice porota prideľuje ďalší bod. Ďakujem aj súťažnej dvojici zo Šurian. A teraz už prosím na scénu posledných súťažiacich druhého kola, súťažnú dvojicu z novozámockého elektrosvitu. Najprv pravda, že tretí zaujímavý rozhovor našich dvoch populárnych ujcov. Čo im je? Oni majú rybársky lístok. Nemám, čo som ja, krónier, či čo? Prečo sa to pýtajú? Či reku nezajdeme na pivečko do okresného mesta Nových Zámkov. Tam sa teraz na jar, keď rozmrzla zem, môže dostať len rybár. Je vravia. Hej, v rybárskych čižmách, tak poď podať to. A to prečo? Hádam len nie záplavy. Aké záplavy? Rieky sú už dávno zguľované. Čo sú? One zregulované. Skôr to tam vyzerá ako taká jarná príprava pôdy na výsadbu sídlisk, kanalizácie, gáblov a iných mestských plodín. Človek si môže krky vykrútiť. Večer by mali vyhlásiť zákaz vychádzania. Tak preto robia opatrenia, aby nemuseli chodiť večer do ulic za kultúrou. Z 2 kín jedno širokouhlé koncom minulého roka radšej podpálili. Asi preto, aby im posvietilo na cestu. Svetla vraj majú dosť, aj keď sa hovorí, že pod lampou býva najväčšia tma. Nie len teraz, vďaka elektrosvitu. Už v roku 1863 mali v meste 35 petrolejových lámp na drevených stĺpoch, ktoré svietili od septembra do apríla. A
v lete, keď niekto netrafil domov, mohol sa vyspať hoci kde pod gaštanom. Pod gaštanom radšej pijem pivečko. Veď tak nenáhlia, sused. Ale akože by som nenáhlil, no. Veď aj ľudové porekadlo hovorí, marec, poberaj sa starec. Dovidenia. Moment. A potom starka ma netrpezlivo čaká už od 8. marca. Tak si už hádam aj zvykla. Už tá ma skôr zvykne čakať s vášekom na cesto, vedia? Odkúkala to z humoristických časopisov. Vidia, sused, vždy som vravel, lepšie ako zlý humor je dobre chladené pivo. Tak. Na zdravie. Na zdravie. Aj im nech slúži na zdravie. Ďakujem ujcom Hlaváčkovi a Krajíčkovi za ich vtipné vystúpenie a teraz už prosím o zvýšenú pozornosť súťažiacich novozámčanov. Ak chcete získať prvý bod druhého kola, musíte nám povedať, koľko desaťročí vládli Turci nad novými zámkami a blízkym okolím. Koľko desaťročí vládli Turci nad novými zámkami a blízkym okolím. Turci vládli nad novými zámkami od roku 1663 až 1685, teda 22 rokov. Porota? Výborne, odpoveď je správna, porota prideľuje bod. Získate ďalší bod, ak nám poviete, ktorý známy slovenský lingvista žil a umrel v nových zámkoch. Prezradíme vám, že má v zámkoch sochu a podľa neho je pomenované i námestie. Odpoveď znie Anton Bernolák. Áno, je to Anton Bernolák, porota prideľuje 1 bod. Správne, ale ak chcete získať posledný bod druhého kola nášho kvízového programu, povedzte, čím sa stal Anton Bernolák najznámejším. Bol veľmi význačným jazykovedcom. Porota? Anton Bernolák sa stal najznámejším prvou uzákonenou spisovnou slovenčinou. Odpoveď nebola vyčerpávajúca, porota nepriznáva bod. Tak ďakujem všetkým súťažiacim a prosím porotu, aby nám oznámila stav bodov v druhom kole. Stav bodov v druhom kole pre JRD 3 body, pre Cukrovar 3 body, Elektrosvit Nové Zámky 2 body. Drahý sa pýtaš, akú farbu má? Teraz prepožičiame mikrofóny Domu odborov v Šuranoch, ktorý má vraj 3 dobré kapely. Aby ani jedna nebola ukriúdená, nebude hrať ani jedna. Nahradia ich však dvaja pesničkári, Ladislav Král a Ladislav Fridrik, ktorí za sprievodu gitary zaspievajú niekoľko žartovných piesní. Príjemné počúvanie. Ja som Ačka Štrupandlová. Ja som Odro Bakača. My vám tu zaspievame peknú pesničku. Áno. Mamička, pečte koláče, nechte mojenko, za mnou neplače, ja aj tak jeho nebudem, za ženičku nevajdem. A ja sa spravím takým zajačkom, čo mu utečiem každým chodníčkom, ja aj tak jeho nebudem, za ženičku nevajdem. Ale pôjdeš. A ja mám doma takého psíčka, čo mi vždy chytí každého zajačka. Ty aj tak moja musíš byť.
za ženičku mi musíš ísť. O nie, o nie, o nie. A ja sa spravím takou rybičkou, čo ti utečiem až do vodičkou. Ja aj tak tvoja nebudem, za ženičku ti nepojdem. Pôjdeš ty, potvora. A ja mám doma takú udičku, čo mi vždy chytí každú rybičku. Ty aj tak moja musíš byť, za ženičku mi musíš ísť. A ja sa spravím takou myšičkou, čo ti utečiem každou vderočkou. Ja aj tak tvoja nebudem, za ženičku ti nepojdem. A ja mám doma takú mačičku, čo mi vždy chytí každú myšičku. Ty aj tak moja musíš byť, za ženičku mi musíš ísť. Mamička, pešte koláče, nech ten môj Janko za mnou neplače. Ty aj tak moja musíš byť, za ženičku mi musíš ísť. Ľahko. Tretie, posledné kolo súťaže rozhodne definitívne o víťazovi. Toto kolo bude duplovanie rozhlasové. 2 hodiny pred nahrávkou sme dali súťažiacim úlohu. Mali pripraviť humorné spravodajstvo pre miestny rozhlas o svojom meste či obci, tunajšom okolí, o vašich výrobkoch, ľuďoch a ich problémoch. Najľahšie to majú azda súťažiaci zo Šurian, lebo táto forma oznamov má u nich dávnu tradíciu. Ešte z čias bubeníkov. Zaznamenali sme napríklad toto. Dáva sa na známosť, že sa stratil čírny kutuš s bílýma papučama. Kto ho nájde, nech kutuša vráti a papuče nech si nechá. V Komiaticiach sa tiež stala nevídaná udalosť. Čírna slípka znísla bílé vajco. Rozhlas na Novozámockej železničnej stanici by zasa mal pri príchode každého vlaku hlásiť. Azar, azar! Oznamujeme cteným návštevníkom Nových Zámkov, ktorí chcú dnes v našom okresnom meste prenocovať, aby využili pohostinnosť všetkých našich interhotelov s dokonalými službami. Najbližší je v Komárne.
Teda takéto podobné spravodajstvo, čo sa stalo, alebo čo sa mohlo stať, čo sa nestalo a ani sa stať nemôže, si mali súťažiaci pripraviť. Najmenej na 10 riadkov, najviac 20. Prosím prvé družstvo, kvôli spravodlivosti teraz ako prvé družstvo zo Šurian, aby sa ujalo mikrofónu. Ináč porota ohodnotí vystúpenia maximálne 3 bodmi, a to po odznení všetkých 3 príspevkov. Nech sa páči. Vážení spoluobčané, milí priateľková, pri príležitosti slintačkovej epidémie v našom meste dovolujeme si vás oboznámiť s nariadením Rady MNV. Z tohoto nariadenia vyplýva, že sa chlapom zakazuje chodiť hromadne do krčmy až do odvolania a môžu chodiť iba v trojiciach a aj to len na stojáka. Ďalej vám oznamujeme, že spoluobčanovi Miklóšovi a Proximovi sa stratilo 9 detí. Kto ich nájde, oste si môže nehať. V závere žiadame spoluobčanov, aby si dnes zapli televízory a s pýchou pozerali na našu rodáčku Anču Hopsajovú, ktorá tam vystupuje v seriáli Kriminálna ústredná pátra. Konec. Ďakujem zástupcom cukrovaru a prosím k mikrofónu súťažiacich z Elektrosvitu. Pozor, pozor. Touto cestou dávame na vedomie všetkým občanom nášho mesta, že plne môžu používať služby Združeného podniku mesta Nových Zámkov. Po telefonickom zahlásení závady okamžite vás navštívia naši odborníci priamo v byte do 1 mesiaca. Pre našich ctených návštevníkov bývalého hostinca Ruža vybudovali sme prekrásnu reštauráciu Perla. Pri poháriku vína vám ponúkame možnosť rozpomínať si na Janičov hostinec. Podobne vám oznamujeme, že obchodný dom Centrum bude dňa 29. marca otvorený. Budete si môcť tu nakúpiť počnúc od toaletného papieru až po vaše kompletné oblečenie. Poznamenávame, že nevieme, v ktorom roku bude otvorené. Dovolujeme si vám ďalej oznámiť, že práve začína 5-dielny seriál Grof Monter Christus. Ďakujem a prosím ešte zástupcov jednotného rolníckeho družstva, aby nám prečítali svoj príspevok. Úlany nad Žitavou sú známe svojim nárečím. V posledných rokoch zbieranie a oberkovanie kukurice sa rozmohlo až do takej miery, že sa odváža všetkými dopravnými prostriedkami, hlavne osobnými autami. Na jeseň v podvečer predseda JRD dobehol na MNV a sťažuje sa tajomníkovi, že nie len kukurica, ale už aj kôrovie zmizlo. Tajomník ľúbil hlásiť do rozhlasu a operatívne zasiahol. Zapol miestny rozhlas a hlásil: Vážení občané, práve dobehol predseda JRD a hovorí, že mu skapalo kórové. Kto o tom vie, nech príde na MNV a nech nám to povie. Ďakujem všetkým súťažiacim a prosím porotu, aby ohodnotila výkony jednotlivých družstiev. Porota sa rozhodla udeliť súťažiacim družstva nasledovný počet bodov. Družstvu Elektrosvit 1 bod, družstvu JRD Komiatice 2 body a cukrovaru Šurany 3 body.
mi zjav. Milí poslucháči pri rozhlasových prijímačoch, aby ste ani vy neboli ukrátení, pripravili sme aj pre vás domácu úlohu. Keďže sa vo Vysokých Tatrách otepluje, navštívime v budúcom mesiaci popradské závody Tatramat, Vagónku a Jednotu spotrebné družstvo. Tým je daná aj téma vášho spravodajstva. Tatry, vagóny, služby návštevníkom našich veľhôr a podobne. Možnú i nemožnú, humornú či satirickú správu, ba dokonca ešte lepšiu, nám môžete zaslať do pondelka 22. marca 1976 na známu adresu Československý rozhlas Zochova 1, poštové smerové číslo 897 11 Bratislava. Na obálku alebo korešpondenčný lístok nezabudnite napísať Tak si tu žijeme. Váš najlepší príspevok odmeníme pekným darčekom. Tak ako tento, ktorý reagoval na našu výzvu zo Záhoria. Odmenenú žartovnú veršovačku nám zaslala Eva Javorčíková, Milanovce, číslo 403, okres Nové Zámky. Šírili sa chýry rôzne, že sa chystá čosi hrozné. 5 JRD na okolí, že sa v jedno družstvo spojí. Hrozné sa však nič nestalo. Združené JRD v Komiaticiach rozkvitalo. Pšeničke sa dobre darí, aj vínko má svoje čary. Družstevníkom patrí chvála, že spokojnosť je ver stála. Keď kukurici prednosť dáme, viac mesa i mlieka dodáme, 6. 5-ročnicu splniť chceme, tak si tu my žijeme. Naša súťaž v tejto chvíli už finišuje. Fanfári nám oznámia záverečný akt, vyhodnotenie súťaže. Prosím porotu o posledné slová k súťaži. Konečný stav súťaže. Na 3. mieste s počtom bodov 5 sa umiestnilo súťažné družstvo Elektrosvit Nové Zámky. Na 2. mieste s počtom bodov 8 sa umiestnilo súťažné družstvo Združeného JRD Komiatice. A víťazom dnešného súťažného večera sa stal cukrovar Šurany s počtom bodom 9. Vážení poslucháči v sále i pri rádiopríjimačoch. Dnes sa s vami lúčime z oblasti, ktorá pred 300 rokmi patrila tureckému sultánovi. Isté stopy po ňom ostali. Sem tam sa ešte vyskytnú pozostatky, ako sa tomu historicky hovorí, tureckého hospodárenia. Ale predsa len cukor zo šurianského cukrovaru je lepší ako ten najlepší turecký med. A ja by som k tomu dodal, že kus mesa z produkcie JRD Komiatice v chladničke z novozámockého Elektrosvitu vám pozdvihne náladu, aj keď my už náš dnešný program končíme. No a vy ostatní, vážení poslucháči, ak nás v budúcnosti chcete nielen počuť, ale aj vidieť, napíšte nám na adresu Československý rozhlas Bratislava a stačí len poznamenať, tak si tu žijeme. Prídeme, uvidíme, ako si tam u vás žijete a podelíme sa s vašou radosťou aj s ostatnými rozhlasovými poslucháčmi. Dovidenia a do počutia.